Hoci je školský rok za nami, brány areálov škôl sa nezatvárajú. Skôr naopak. Už prvý víkendový deň prázdnin bolo rušno v priestoroch školy v Spišskej Sobote. Uskutočnilo sa tu atraktívne podujatie s názvom Športuje celá rodina. Základná škola v Spišskej Sobote spojila sily s klubom Sobotčanov i mestom Poprad, aby síce v odloženom termíne, ale predsa priniesli spoločne rodinám s deťmi zaujímavé podujatie s názvom Športuje celá rodina. Táto akcia vždy bola ku dňu detí. Deň detí je síce už za nami, tak mňa veľmi teší, že sme to dokázali zabezpečiť. Dnešný deň je úžasný, slnečný. No a deti, keď majú už vysvedčenia vo svojich rukách, ale takto možno môžeme oslaviť začiatok leta, 2 mesiace oddychu a teším sa, že sme tu všetci spolu. Klub Sobotčanov i mesto Poprad sa pričinili o zaujímavý program a občerstvenie a tak bolo v areáli školy v sobotu veselo. Dnešné športové hry organizuje klub Sobotčanov v spolupráci so základnou školou, s materskou školou Poprad Spišská Sobota a s veľkou podporou mesta Poprad a primátora mesta Poprad Antona Danka. Máme tu bohatý program, divadlo, tance, súťaže. Všetko je pripravené tak, aby naozaj športovala celá rodina. Celé podujatie sprevádzali horúce slnečné lúče, ale to nikomu neprekážalo, skôr naopak. V Spišskej Sobote sú všetci vďační za takúto možnosť stretávania sa. Všetko som točila, je to super. Som tancovala, a potom som robila ešte, som súťažila. A som dostala ešte aj pečiatky k tomu. Tak myslím si, že aj tento termín dokážu detičky si užiť a vlastne pri tých súťažiach, ktoré boli pre nich pripravené, tak nájdu to, tú svoju zabavu a veľmi sa z toho tešia. Sme radi, že sme si to mohli takto prísť sa zabaviť a užiť si to. Včera sme odovzdali vlastne kytičky pani učiteľkám a dnes ich opäť vidíme v takej inej polohe s deťmi spolu sa hrať. Sme veľmi radi, že sú učiteľkami nie len povolaním, ale naozaj aj srdcom. A ja to hovorím často, že mne sa páči na Spišskej Sobote to, že naozaj športuje, že tu môžete prísť nie len teraz, ale môžete kedykoľvek prísť na toto ihrisko a je plné ľudí, ktorí športujú, je to veľmi také inšpiratívne. A druhá vec je, že sa tu poznáme skoro všetci a že spoločne, ako keby keď tu prídete, sa vieme porozprávať navzájom, že je to také veľmi milé. Veru, športový areál základnej školy v Spišskej Sobote ostáva počas celého leta k dispozícii verejnosti, podobne ako aj v iných popradských školách. Leto tak môžu malí i veľkí využiť aj takouto formou na zábavu pod holým nebom.